Okrem prekážkovej dráhy je tu aj tanečný parket, kde raz za 4 hodiny prebieha koncert a body ti len tak naskakujú. Oveľa rýchlejšie, ako keď beháš niekde inde. Tie 25, to je moja normálna rýchlosť. Tie červené, to je ten bonus toho tanečného parketu, je tam táto za 10 000. Vľavo hore je ikonka červenej a bielej kutky v kruhu. Je to znovu zrodenie. Je to veľmi dôležité používať. Pozrite sa, ako tie najskôršami strátia všetky levely, ale veľmi rýchlo nabiehajú. A docielím ďaleko väčšie číslo. Do bolo tancovania, teraz vám ukážem začiatok prekážkovej dráhy. A nesmiete spadnúť. Spadli sme, pozor do 24. obor. A hop, no tak dole sme zasa. A teraz to už naozaj snažíme, pozor na toho obraz. Teleport. A hop. A rada. No, toto sa nám darí. Si pána zavreli mi prednostne, ešte raz ideme. Obor, teleport. Hop. Toto sa nám darí pekne. Bežíme. To bolo tiežšie. Toto sa nám podarilo prebehnúť systém. A to je zaujímavé. Dostal som za to až 100 peniazí. A keď to znovu prebehnete bez chyby, nie tam nechoď, keď prebehnete bez chyby, dostanete o 10 bodov viacej. Musíte to ešte viacej. A k čomu tu dovolíte peniaze? Je ikonka vľavo dole a tu budete tam trvalé vylepšenie. Ale si všimnite, že automaticky som stratil niektoré výhody. A to je koniec.